Ja som tu tak oblečený vlastne, ako kto ste pozerávali naše relácie, tak to bolo ako moje cestovné oblečenie. V štúdiu, ktoré toto vlastne je štúdio, som mával obleky, ale televízia mi ich nechce vrátiť. Musel som to povedať, proste v tom mesiace sa na tom zabávame všetci, že proste takáto tam je situácia, čiže ak má niekto pozerať teraz telky, prosím vás, normálne akože vráťte to, hej, však sú to košele, ktoré boli šité proste na mieru, ja nemám akože konfekčnú veľkosť, čiže neviete ich dať Martinovi, Nikodýmovi ani nikomu. Ale teraz by som už prešiel k tomu, prečo sme sa dnes stretli, lebo táto prvá diskusia je naozaj venovaná 4 rôznym pohľadom a pre nás je veľmi dôležité, aby sa o ekonomike nerozprávali iba ekonómovia a ekonómky, alebo o diplomácii iba diplomati a diplomatky, pretože ten taký, keby som bol ezoterický, tak poviem, že holistický prístup, a v skutočnosti je to interdisciplinárny prístup, je veľmi dôležité vedieť, do akej miery za naše zlyhávania, ktoré sme tu trochu spomenuli, môžu aj naše chápanie identít, aj kontraverzie historické, aj spôsob, akým vlastne vnímame spoločnosť, čo to znamená spoločnosť. A preto sme dnes pozvali ľudí, ktorí sú naozaj z veľmi rôznych odborov a budem veľmi rád, keď na záver diskusie si aj zoberiete slovo a máme k tomu aj také technické zázemie, nejaké telefóny tu, mikrofóny tu budú, ale môžete aj zavolať. A už prestanem rozprávať, aby ste mohli počúvať našu hostku, našich hostí. Pozývam teraz na pódium historičku Marinu Závodskú. Ďakujem. Ahoj. Dobrý. Sadni si, nech sa páči. Ekonóma a bývalého ministra financí Ivana Mikloša. Ahoj, ďakujem pekne. Si vedľa mňa. Ďalej tam vidím Juraja Buzalku, sociálneho antropológa, už profesora Karlovej univerzity. Sem vedľa. Ahoj, Juraj. Sa páči. A celkom na záver, ale nie najmenej, významného slovenského diplomata Miroslava Vlachovského. Miro, poď, nech sa páči. Tak vy ste nikto neprotestovali, keď som vám vlastne poslal tie okruhy. Ja som si aj myslel, že budete to ako problematizovať hneď a hovoriť, že nie je to až v takom zlom stave Slovensko, ako si to predostrel. A ja som to pritom tak provokatívne predostrel, že aby ste aj polemizovali. A potom som si hovoril, že vy ste nikto vlastne neprotestovali voči tomu pracovnému opisu, ktorý som posielal. Čiže hovorím si, že vy možno, že si myslíte, že to je ešte horšie, lebo Ivan, ty si mal asi 2 týždne dozadu v Smečku text o tom, ako sa vlastne zastavil rast aj príjmový. A porovnával si nás predovšetkým s pobaltskými krajinami, pričom ich východisková pozícia, lebo predsa len sú to krajiny postsovietského priestoru, bola oveľa zložitejšia. Tak nebudeme sa úplne vrácať ku všetkým reformným obdobiam a tomu premianskému času, keď Slovensko bolo naozaj považované za krajinu, ktorá šlapala a ktorá mala veľmi dobre všetko rozbehnuté, lebo ty si bol jeden zo strojcom týchto operácií. Ale povedz, prosím ťa, že čo sa vlastne stalo v slovenskej ekonomike a povedz nám to tak, ako keby si to vysvetľoval vieš komu. Viem. Tomu, kto aj tak to nepochopí, hej? A stalo sa vlastne hlavne to, že my vlastne v skutočnosti zažívame už takmer 20 rokov éru Roberta Fica a strany Smer. To je to, čo si treba uvedomiť a čo je v pozadí vlastne všetkého toho zaostávania, ktoré dnes už je evidentné a zrejmé vo všetkých oblastiach, kam sa pozrieme, ale ono to začalo naozaj v tom roku 2006 v tom zmysle, že vlastne Fico a Smer nám vládnu 4. krát
A síce boli prestávky v tej ére Roberta Fica od toho roku 2006 doteraz, ale vždy boli veľmi krátke na to, aby zmenili to zásadné smerovanie, ten zosun, ku ktorému vlastne postupne dochádzalo. Lebo Radičovej vláda tam bola necelé 2 roky, navyše bola v čase po globálnej finančnej kríze a globálnej ekonomickej kríze, v čase gréckej krízy a krízy eurozóny. Matovičové vlády počas Matovičovej koalície, nazvieme to tak, lebo boli necelé 3 roky a boli zase počas pandémie, počas vojny na Ukrajine, energetickej krízy. Čiže napriek tomu, že teda sa striedali rôzne vlády a že teda z tých 20 rokov tu dnes, myslím, že Ficová vláda začala vládnuť 15. rok, tak napriek tomu vlastne v tomto zmysle zažívame vládu Roberta Fica už takmer 20 rokov. Vlastne v budúcom roku to bude vlastne tá éra od roku 2006, 20 rokov. No a ten problém je zásadný v tom, že tá ekonomika je zotrvačná. Ak sa dobre naštartuje, ak sa rozbehne, tak ona zotrvačne funguje dobre, aj keď prídu vlastne nekompetentné, nezodpovedné vlády. A aj preto my sme vlastne ten prepad, aj preto sme vlastne zhruba do toho roku 2012-2013 ešte nebol tak zrejmý a evidentný ten prepad. Napríklad, krásne to porovnanie, lebo žiaľ Bohu, mnohí ľudia a aj mnohí, ja neviem, progresívni alebo tak, nazvime to tak, progresívne orientovaní, demokraticky zmyšľajúci ľudia často spochybňujú dôležitosť ekonomického rastu. No, žiaľ Bohu, ten ekonomický rast je kľúčový, pretože keď nám ten koláč nerastie, z ktorého rozdeľujeme, tak nevieme zabezpečiť ani verejné služby, ani rast platov, životnej úrovne a tak ďalej. Čiže ten rast je dôležitý nie sám o sebe, ale on vlastne vytvára predpoklady na rast životnej úrovne, kvality života a riešenia všetkých tých vecí. No a tam je len jedno krátke porovnanie, z ktorého to bude, myslím, jasné. Do roku 2014 sme dobiehali Českú republiku v HDP na obyvateľa, lebo to je o tom koláči. Dosiahli sme vtedy nejakých 93,3% českej úrovne. Ale od roku 2014 sa znovu tie nožnice otvárajú a v lani to bolo 82% iba českej úrovne. A z tej pozície medzi 11 porovnateľnými krajinami, to sú postkomunistické krajiny, ktoré sú členské krajiny EÚ, sme boli vo väčšine ukazovateľ na 3. mieste z tých 11. Dnes sme väčšinou na predposlednom alebo druhom od konca, 3. od konca, niekedy až na poslednom mieste. A práve, ak by som to mal povedať jednou vetou, proste nezodpovedná, nekompetentná politika, život z podstaty na úkor budúcnosti, kupovanie si popularity. A krásne to vidno na tom, že teda, keď sa ten koláč nerastie a čoraz väčší podiel z toho koláča sa dáva na napríklad tie sociálne výdavky, dôchodky, pretože dôchodci volia, najmä dôchodcovia teda sú silná, rastie ich počet, tvoria voličskú základňu tej strany, tak potom sme v začarovanom kruhu, kedy sa musí robiť konsolidácia, ale keďže vláda, ktorá vládne nekompetentne, nezodpovedne, urobí zle ešte aj tú konsolidáciu, nerobí iné potrebné zmeny, ktoré by naštartovali ten rast a pohybujeme sa vlastne v tom blúdnom kruhu opatrení, ktoré, ja som to nazval, že bolia, ale napriek tomu neliečia. A faktom je, že aj táto konsolidácia, ktorú teraz zažívame, je teda takáto, že bude bolieť, je zlá, ale neprinesie ten rast a rast konkurencieschopnosti. A neprinesie, kým nedôjde k zmene politiky, pretože ak niekto vládne zle 3-krát a 4-krát vládne ešte horšie, ako vládol predtým, tak predpoklad, že teraz zmení svoju politiku, by bolo asi naivné. Ivan, ale veď ty týchto ľudí poznáš proste aj profesne, aj politicky, dajme tomu. A predsa len, že máš pocit, že niekedy si oni povedia, že robíme to zle, ale vlastne nejako inak to robiť nemôžeme? To neviem, ja im do hlavy nevidím. Sú tam určite cynici, ktorí si sú plne vedomí toho a napriek tomu to robia. Sú tam možno naivní hlupáci. Sú tam ľudia, ktorí možno uverili tomu, čo hovoria navonok, lebo možno, aby sa ráno pri holení nepovracali, tak sa stotožnia s tým, čo rozprávajú. Neviem, ja im do hlavy nevidím. Ale myslím si, že tento zásadný problém, ktorý je za tým, taký technický, by som teraz povedal, že oni ani inak vládnuť nevedia. Oni začali vládnuť v dobrých časoch, kedy ekonomika rekordne rástla, mali peňazí aj vo verejných zdrojoch viac ako... A teraz oni vlastne napríklad konsolidujú prvýkrát. A keď nikdy tie reformy nerobili, vždy si kupovali popularitu, vždy vlastne... Čiže ono ako keby logicky ich
tá nezodpovedná, nekompetentná politika doviedla až tam, kam ich doviedla. Že museli ešte viac gradovať, ešte viac sa sústreďovať na toho nesystémového, antisystémového voliča, pretože tí ostatní už neverili. A tým viac prechádzať na tú agendu, ktorú vlastne šíria. Práve ste dopozerali prvú časť videopodcastu, ktorá je zdarma pre všetkých. Ak si chcete pozrieť celý diel, môžete tak urobiť zakúpením si predplatného, čím nás zároveň podporíte v tvorbe ďalšieho kvalitného obsahu. Urobiť tak môžete na našom webe hvern.eu alebo priamo na platforme Hero. Za vašu podporu vám ďakujeme.